Servus! Po spinke a defragmentácii disku prichádza ďalší prelomový produkt od Microsoftu a tým je Playwright. V tomto videu ti ukážem, ako si ho nainštalovať, napíšeme si prvý test a ukážeme si aj nejaké pokročilé metódy. Poďme rovno na vec. Prvá vec, ktorú budeš potrebovať, je prázdna zložka. Vytvor si ju hocikde v rámci tvojho osobného počítača. Ja tu mám čas Projects, takže si to vytvorím tu a nazvem si to Playwright Showtime. Otvor si Visual Studio Code. Túto zložku si tu môžeš otvoriť alebo takto natiahnuť. Poďme si Playwright nainštalovať. Prejdi hore do časti View a otvor si paletu príkazov. Zapíš Install Playwright a daj Enter. Vyskočí na mňa ponuka prehľadačov, ktoré si môžem nainštalovať. Ja si vyberám Chrome, nechám si tu TypeScript a GitHub nepotrebujem. Dám OK. Playwright sa mi začne inštalovať a vytvorí mi základnú štruktúru a dotiahne potrebné prehľadače. OK, inštalácia je hotová, poďme sa pozrieť, čo mi Playwright pripravil. Mám tu nejakú základnú štruktúru, tu budem mať umiestnené svoje testy, tu mám nejaké ukážky, plus tu mám nejaký konfiguračný súbor, ale ten si ukážeme neskôr. Inštalácia sa podarila, poďme si napísať prvý test. Vytvor si v tejto zložke tests nový súbor. Pomenuj si ho napríklad sortinghead.spec.ts. TS preto, lebo TypeScript, spec preto, lebo sú to testy a sortinghead pretože si budeme testovať túto stránku. Ak si chceš túto stránku rozbehnúť tiež, tak link na repozitár nájdeš dolu pod videom. Dobre, vráťme sa späť a poďme si zapísať náš prvý test. Začneme jednoducho metódou test. Vyberiem si tento Playwright test. No a táto metóda prijíma dva vstupné parametre. Jeden je názov testu. No a druhým bude tzv. Callback, čiže funkcia, ktorá sa vykoná a bude obsahovať samotné telo testu. Na to, aby sme si vedeli stránku otvoriť, použijeme príkaz page go to a zadáme tam našu URL. Máme tu menší problém, poďme si ho vyriešiť. Page zatiaľ nemáme definovanú. Page ti vytvára Playwright automaticky a je to tzv. Fixture, preto si ju môžem do tejto metódy vložiť ako vstupný parameter. Ďalšia vec, ktorú musím doplniť, je to, že pokiaľ chcem stránku otvoriť, chcem počkať na prísľub toho, že stránka sa načíta so všetkým harampádím, ktoré potrebuje a preto použijem čarovné slovíčko await. Keďže som použil await, ide o tzv. Asynchrónne funkcie, takže musím aj túto našu vstupnú callback metódu označiť ako asynchrónnu. V tomto prípade by malo byť všetko v poriadku a ja už tu mám zelený zobáčik a môžem si môj test spustiť. Stránka sa mi otvára, test mi funguje. Poďme ďalej. Pokiaľ by som chcel kliknúť na toto tlačidlo, nemusím sa tu nejako komplikovane špárať v HTML štruktúre, ale prejdem si do VS Code do tejto časti testing a tu si vyberiem z ponuky Playwrightu tento pick locator. A pokiaľ mám aktivovaný a takto behám po stránke, tak mi to označuje jednotlivé elementy. Celkom spoľahlivo to funguje a keď prejdem na tento sort me button, tak môžem vidieť, že mi to už aj ponúka nejaký lokátor a keď na to kliknem, tak sa mi vo VS Code rovno ten lokátor zobrazí, ja si ho môžem skopírovať, prejsť do môjho testu a môžem si opäť zapísať await page locator a chcem na tento button kliknúť. Teraz keby som chcel vidieť, ako tento môj test prebieha krok za krokom, mohol by som si ho spustiť v debug móde. Dám si sem breakpoint, kliknem pravým a spustím debug test. Teraz sa mi spustí v režime, kedy ja môžem tú stránku ovládať krok za krokom, to znamená, odpalím tento príkaz otvorenia stránky, kliknutie na tlačidlo a môžem pekne vidieť, ako môj test prebieha. No a teraz ti ukážem, ako počkať na odpoveď zo servera. Vždy, keď kliknem na toto tlačidlo, odošle sa mi nejaký request. V časti network môžem vidieť celý detail tohto requestu, vidím, že to je nejaký sorting head, vidím, že ten request sa poslal na takúto URL, ja si ju môžem jednoducho skopírovať a povedať await page wait for a response a vložím tam túto moju URL. Pokiaľ by bola príliš dlhá, viem si ju jednoducho skrátiť. No a posledný krok, ja budem chcieť overiť, že sa mi tu zobrazí táto hláška a že ten text nie je prázdny. Zapíšem si page.locator, celé to zabalím do metódy expect, kde budem očakávať, že nebude prázdny, takže not to have text, a napríklad nejaký prázdny string, to je úplne jedno. No a samozrejme budem na to musieť opäť počkať, kým sa mi tento prísľub naplní. Skúsim si test spustiť a uvidím, čo sa stane.
Dobre, test mi prešiel, poďme ďalej. Poďme si ukázať mokovanie dát. Keď kliknem na tento button, nechcem reálnu hlášku zo servera, ale chcem ju nahradiť nejakou vlastnou. Ako na to v Playwrighte. Tento test ako je, tak si skopírujem. Trošku ho premenujem. Display fake message. Toto mi zostáva, avšak tieto dve časti môžem asi vyhodiť a urobím to následovne. Najskôr si definujem, ktorú cestu chcem nahradiť. Takže chcem nahradiť túto moju sorting head. A keď to je hotovo, tak poviem route fulfill a opäť to bude nejaká metóda, kde potrebujem telo tej mojej fakeovej odpovede. Telo tej mojej fakeovej odpovede si musím zistiť. Takže takto nejako vyzerá tá reálna. Vytvorím si konštantu, ktorá bude obsahovať túto fakeovú odpoveď a vložím si tam túto moju odpoveď reálnu, trošku ju upravím. No a zmením tie hodnoty podľa toho, ako potrebujem. No a teraz do tela môžem vložiť túto fakeovú odpoveď, ale ešte ju musím zakliať metódou JSON stringify. A týmto pádom by som to mal mať pripravené. Tak, poďme si to vyskúšať. Funguje mi to, nahrádza mi to odpovede zo servera. Ešte by som tam mohol doplniť hlášku, aby to naozaj overilo, či to je tak. Takže toto si môžem skopírovať a vložím si tam tú moju fake response bodka sorting head says. Test si spustím. Pokiaľ by som chcel vidieť ešte podrobnejšie informácie o tom, ako môj test beží, môžem si spustiť tzv. Trace Viewer. Tu môžeš vidieť v podstate celý beh toho testu chronologicky, ako to išlo za sebou. Napríklad v tejto časti vidím, že to načítanie stránky bolo v rámci tej oranžovej plochy. Potom som klikol na nejaký button, uvidím, čo sa stalo pred, čo sa stalo po. Okrem nejakých základných informácií tu môžeš vidieť napríklad aj sieťovú aktivitu, kde sa môžeš dočítať, že tá moja cesta, routa na backend bola naplnená ako tvoj život po tomto videu. Poďme sa pozrieť na testovanie API. Povedzme, že chceme overiť, že servis sorting head nám vráti správne dáta. To je táto. Zoberiem si túto URL, skopírujem si ju a vytvorím si nový test. Opäť pôjde o asynchrónnu funkciu, kde však nepoužijem page fixture ako predtým, ale použijem ďalšiu fixture, ktorá sa volá request. Budem chcieť odoslať základný get request. Samozrejme budem chcieť počkať, kým sa mi odpoveď vráti a túto odpoveď si uložím do nejakej konštanty. Nechám si zalogovať, čo sa mi vráti. No a test si spustím. Teraz vidím, že sa mi vrátila odpoveď v takomto tvare, takže poďme robiť nejaké overenia a expektácie. Budem chcieť overiť, že tá odpoveď je v poriadku. Expect response.ok je metóda. A teraz prichádza tá najvtipnejšia metóda na overovanie všetkých čias, ktorá sa volá to be truthy. To be truthy nám overí, že hodnota nie je false, že nie je nula, že nie je prázdna, že to nie je null, undefined a podobne. Rovnako to be truthy môžeme použiť aj na samotné overenie jednotlivých hodnôt v odpovedi, pokiaľ nepoznáme ich presnú hodnotu. Čiže napríklad, ja si toto uložím const response JSON, uložím si to do samostatného objektu a poviem expect response JSON sorting head says to be truthy. A rovnako to môžem spraviť aj na tú druhú hodnotu, ktorou je tento house. Takže to be truthy dvakrát, dokonca trikrát. Skúsim si ten test opäť spustiť, uvidíme, čo sa stane. Takže to be truthy, všetko mi v rámci testu funguje. Poďme sa pozrieť na konfiguráciu. Zoberiem túto URL a chcel by som ju nastaviť ako tzv. Base URL v mojom projekte. Vyhodím si ju odtiaľto, prejdem do súboru Playwright config.ts, kde môžem takúto base URL definovať. Prihodím si ju sem, uložím, vrátim sa do testu, prejdem si hore, lebo aj tu mám raz použitú, takže odtiaľto si ju môžem vyhodiť. A keď si to uložím, môžem si všetky testy spustiť naraz. Otvorím si terminál a zapíšem npx playwright test.
V tomto prípade sa mi spustia všetky testy a spustia sa mi paralelne. Pokiaľ by som chcel report, tak Playwright mi ho už vytvoril, ja si ho môžem pozrieť a mám tu takýto jednoduchý HTML report so všetkými mojimi testami, dokonca aj s tými examplami, ktoré tam mám. Pokiaľ by mi nejaký test spadol, tak by som tu mal aj link na ten trace viewer, kde by som videl ten test podrobne. To by bolo v rámci Playwrightu všetko, čo som ti chcel v tomto videu ukázať. Ak chceš o tom pokecať viac, pridaj sa na Discord. Odpoviem ti za 3 sekundy alebo do 2 týždňov. To je z mojej strany všetko. Ja som Furbo, učím vás testovať automatizovanie a vidíme sa niekedy pri ďalšom videu alebo na kurze. Čaute.